Moji milí nováci, všetkých vás krásne pozdravujem. Tento pozdrav nech ide do každej krajiny, aj vám kývam. Som jedna z vás, som už 4 roky v None a nič lepšie ma v živote nemohlo postretnúť, spoznať krásnych ľudí, ktorí pracujú už dlhšie v None a spoznať lepšie samu seba. V doplnkovej výžive a v strave som vždy som mala veľmi blízko, ale čo dokázala Nona a jej produkty, tak sa mi to podarilo. A keby som chcela povedať to najnovšie, môj príbeh, teda čo mi urobila pre mňa, pre moje zdravie, tak sa mi podarilo konečne zhodiť 10 kg nadváhy, ktorá ma trápila, lebo keď žena príde do obdobia klimakteria, tak sa to len nabaluje a Nona to len zo mňa vyhadzovala a skutočne, že 2 roky som sa len potila, čo tá voda nadbytočná zo mňa vychádzala. Spojila som to so stravovaním a išlo to dolu.